Vítaj na starovekom pohrebisku. Si archeológ, ktorý práve objavil vzácne staré hrobky. Podľa návodu si najprv postav hernú plochu, pohrebisko. Každý hrob má vlastnú farbu, ktorá znázorňuje inú historickú ríšu. Egypt, Čína, Rím, India, Majovia a Grécko. Kartičky si ťaháš podľa toho, na ktoré poličko vstúpiš svojou figurkou. Ak vstúpiš na žlté poličko, vyťahneš si žltú kartičku a podáš ju kamarátovi po svojej pravej ruke. Ten ti prečíta otázku súvisiacu s danou ríšou a 5 možných odpovedí. A, B, C, D a E. Ak vyberieš správnu odpoveď, kartičku si necháš. Ak odpovieš nesprávne, kartička sa vracia na spodok balíčka, takže do hrobu. Artefakty sú náhodne rozmiestnené po celej mape. Je ich dokopy 20. Okrem prvých 4 startovacích políčok. Na každom bielom poličku umiestni zlatú tehličku. Ak zaseješ na poličku, kde je artefakt, získaš ho spolu s kartičkou. Vedomostnú hru vyhráva ten archeológ, ktorý na konci nazbiera najvyšší počet kartičiek a artefaktov.